Ahojte, vítajte pri dnešnej 10 minútovke. Témou budú vzťahy. Neviem, ako to máte vy, ako sa vám to deje tieto dni. Určite každý z nás pociťuje, že je toto veľmi zaujímavé obdobie, ale ja to mám konkrétne so vzťahmi teraz tak, že s niektorými ľuďmi to plynie úplne krásne, jednoducho, stretneme sa, rozumiem, čo druhý človek hovorí, on rozumie, čo ja hovorím, cítime svoje energie, všetko plynie a aj komplikované, zložité situácie vyriešime ľahko, jednoducho a rýchlo. A naopak, v ten istý deň zažívam vzťahy, kedy riešim úplne banálnu, jednoduchú vec alebo položím banálnu, jednoduchú otázku a vznikne konflikt. Mne to príde, že z ničoho. Jasné, že nič nie je náhoda a jasné, že všetko sa deje pre niečo a aj ten konflikt hovorí niečo mne, hovorí niečo človeku, ktorý je do toho zainteresovaný. A toto je môj Miško. Toto je náš nový kocúrik Miško, môj zlatý. On chce tiež dneska natáčať video. No, takže vznikne konflikt a keďže už sme na tej ceste seba poznania a už sú nám veci nie ľahostajné a chceme skôr, aby dochádzalo k tomu spájaniu ako k tomu rozdeľovaniu, tak sa nad tým zamýšľame. A keďže som mala pár konfliktov s blízkymi rodinnými príslušníkmi, tak ako to ja vždy robím a používam túto techniku a veľakrát už som vám ju radila, že si vždycky položím otázku, že čo môžem urobiť, aby to bolo lepšie? Čo môžem urobiť, aby sa ten konflikt rozpustil? Čo môžem urobiť, aby sme sa navzájom pochopili? Prebiehajú tam dve roviny, ako keby jedna je tá rovina ega, ktoré neustále chce dokazovať, že ja mám pravdu. A potom je tam tá druhá rovina, tá rovina toho vyššieho ja, tej vnútornej múdrosti, ktorá si uvedomuje, že tak ako ja cítim, že ja mám pravdu, tak isto to cíti tá druhá strana. A niekedy je to naozaj dokazovanie, kto má pravdu, ale každý z toho pohľadu svojho naozaj tú pravdu má a vtedy si nevieme navzájom nič dokázať, vtedy pomáha jedine to, že jeden z tých dvoch ľudí pochopí to a pochopí to, že pre neho je dôležité, že on vie, ako to má a nemusíme si to za každým dokázať a za každým si to priklepnúť, len vtedy tam je proste zakomponované to ego a to ego nám málo kedy dovolí ukončiť ten konflikt, málo kedy nám dovolí stichnúť. No, takže si kladiem vždycky otázku, že čo môžem urobiť preto, aby sa situácia zlepšila, lebo samozrejme, že každý konflikt osobne pre mňa, ja som dosť citlivá, aj keď to niektorí ľudia tomu ani neveria. Myslia si, že to tak nie je, že myslia si, že ja to mám tak jasne všetko dané a že veľakrát som tvrdá a veľakrát vstupujem aj do vecí s takou razantnosťou a s takou odvahou, ale v skutočnosti som veľmi citlivá a veľmi citlivo prežívam akýkoľvek konflikt. Takže som si položila túto otázku, otvorila som si diárik zo Slnka v srdci a tam som našla odpoveď presne pri novembri. Pripomenula sa mi tá technika, neviem to povedať úplne správne, ale tuším, je to Ho'oponopono, ale keď to hovorím zle, tak viete asi všetci, čo myslíte. A to je tam tých 6 zázračných slovíčok, alebo možno to bolo Janko zo Slnka v srdci niečím vylepšené. A to je tých 6 zázračných slovíčok, ktoré ako keby opakujeme, preciťujeme smerom k tomu danému človeku. A tie zázračné slovíčka sú: ďakujem ti, prijímam ťa, odpúšťam ti, oslobodzujem ťa, milujem ťa, žehnám ti. Nie je to jednoduché, skúste si to, keď máte s niekým hádku alebo konflikt, a skúste si to len predstaviť v duchu. Už predstavovať si to v duchu a hovoriť tieto slova je náročné, keď vás niekto naozaj nahneval, urazil vás, pichol vám nôž do chrbta, zradil vás, klamal vás, čokoľvek. Tak nie je toto veľmi jednoduché cvičenie a naozaj aj sama za seba hovorím, že niektoré z tých slovíčok ako keby len vyslovujem, len ich opakujem a modlím sa za to, aby som ich cítila v každej bunke svojho tela, lebo
zvlášť keď to idete robiť tak čerstvo po nejakej hádke, predstaviť si toho človeka, ako mu hovorím, že milujem ťa a naozaj to hovorím zo srdca a naozaj to tak cítim. Najsmiešnejšie na tom je, že v hĺbke duše ja tých ľudí naozaj milujem a každý z vás tiež. Ale potom je tam tá vrstva toho ega, toho hnevu, toho strachu, toho pocitu, že ja chcem mať pravdu, ja mám pocit krivdy, že mi nikto nerozumie a tak ďalej, tak tá vrstva je taká hrubá, že tá mi nedovolí ako keby cítiť to, čo vedome ja chcem cítiť, že toho človeka milujem. Potom je tam táto vrstva a na spodku mojej duše, z hĺbky mojej duše je to naozaj tak a všetky tie slova sú pravdivé. A keď hovoríme tie slova opakovane a predstavujeme si toho človeka, ja vám garantujem, že odíde ten pocit, chcem mať pravdu, chcem, aby sa vyriešil ten konflikt. Zrazu sa to premení na to, že hľadám riešenie. Je to úplne ideálne, keď sa vieme s tým človekom stretnúť a porozprávať sa o tom, ale z vlastnej skúsenosti viem, že nie s každým sa to dá. Treba na to čas, veľakrát na to treba čas, ale podstatné je, aby vy ste si to vyriešili v sebe, v tomto prípade, aby ja som si to vyriešila v sebe, aby ja som mala poďakované, prijaté, odpustené, oslobodené. Milujem to slovo oslobodzujem ťa, čo znamená dávam ti slobodnú vôľu zachovať sa, vyjadriť sa, správať sa, ako len ty chceš. Čo teraz pozorujem na vzťahoch, každý chce každého vychovávať. Dospelé deti chcú vychovávať dospelých rodičov, dospelí rodičia chcú vychovávať dospelé deti, partneri navzájom sa chcú vychovávať, súrodenci navzájom sa chcú vychovávať. Tu mám psa a mačku, Pumu a Miška, oni navzájom sa chcú vychovávať. Všetci sa chceme navzájom vychovávať. Každý presne vieme, ako sa má ten druhý správať, vyjadrovať, čo má hovoriť, čo by mal robiť, čo by mal zažívať. Chore. Povedzme si to jedným slovom, jednoducho. Veď je to chore. A čím skôr to prestaneme robiť, každý sám od seba, a čím skôr naozaj pochopíme, že veď ja som sama sebe úlohou, veď to ja cítim ten hnev, veď to ja cítim ten odpor, veď to ja potrebujem proste mať dokázané, že áno, ja som mala pravdu a takto to bolo, presne ako ja to hovorím. Ale čo je mi z toho dobre a čo sa stane, keď mi niekto pritakne, že áno, tak tú pravdu máš? Nič sa nezmení, nič sa nezlepší. Takže toto je taká naozaj jednoduchá, veľmi účinná metóda, ktorá vyzerá jednoducho, ale keď ju skúšame v praxi, tak môžeme sa s ňou trošičku popasovať, ale určite funguje a skúste v tých vzťahoch si uvedomovať, že či vám ide o to spojenie, alebo vám ide o to rozdelenie. Tí, čo ma poznajú, ja nie som zástanca toho, že udržujme vzťahy za každú cenu, lebo tento vzťah už trvá 30 rokov a to predsa nemôžeš teraz ukončiť a neviem čo. Ako náhle cítime, že ten vzťah už nenaplňa ani jednu stranu, že už tam bolo všetko povedané, už sme si navzájom odovzdali lekcie, už sme sa jeden od druhého naučili, čo sme sa mali naučiť, je zbytočné to držať. V dnešnej dobe vieme všetci veľmi dobre, že toho času máme málo, tých aktivít, ktoré môžeme robiť, je neskutočne veľa. A teda majme tie vzťahy kvalitné, majme ich možno, že pár, ale nech sú kvalitné a nech hlavne zažíva naplnenie každá strana v tom vzťahu. Toto je veľmi dôležité, lebo často zažívame vzťahy, kde veľa dávame, kde druhá strana veľmi rada sa s nami stretáva, radi nás počúvajú, radi nás vidia, radi k nám chodia, alebo poskytujeme dobrý servis, ale možno z našej strany tamto naplnenie nie je, lebo proste aj zabávame, aj rozprávame, aj program tvoríme, aj servis robíme a na konci sa pýtame, že aha, a čo to prinieslo mne? No, v konečnom dôsledku vždy nám to niečo prinesie, ale to chcem len povedať, že to nie, že toho času je menej, aj keď doba je veľmi zrýchlená, ale sme nútení si vyberať. Takže ja nie som zastanca toho, že držme každý vzťah za každú cenu. Citlivo si zvážme.
a sledujme symboly, ktoré nám prichádzajú a venujme svoj čas vzťahu so sebou a formovaniu a vytváraniu naozaj kvalitných vzťahov, kde je zachovaná rovnováha dávania a prijímania a ostatných vecí. Takže toľko na túto tému, skúste tú techniku a potom mi o tom porozprávate. Ďakujem.